just on our clothes. What's that, Cooper? Man, I'm good. Stopka. Chceš? Zapasał. Jaké finálne číslo? 622. 622 pleš. Mohlo byť 666. To bolo dobre. Každoročne 150 pijú vo fľaške. No. Ten účet, tak to odpôjde. Počkaj. Rufa, opadne pit. Aké sú tvoje pocity? Pocitové a pivové, som to tak povedal. Aha, dobre. Toto je... Záber na účet? Či na sumu? Dal si toko? Ne. Bude sa taká tá prepraka pičovina, dáš sa tam dve a už ti zaberú celý kúpe. Lebo ty rozumieš, že tak architekt vršil, dáš sa až tam naopak tri tak. To sa počas urobil lebitujúci dom.